ozývam sa ohľadom toho nášho návrhu. Pozeral som na to minulý týždeň, trošku som si dal ešte tak čas na premyslenie cez víkend, lebo niekedy tie nápady, ako sa to musí trošku uležať v tej hlave občas. A hľadal som teda to riešenie, ako sme sa bavili, že ako spraviť tú kuchyňu s tým východom na tú zimnú záhradu, do tej zimnej záhrady teda, ako by to vychádzalo, aby sme nevymysleli niečo, čo potom reálne síce mohlo by vyzerať super ako nápad, ale pri realizácii by mohli nastať nejaké komplikácie. A takto ja som si to pripravil. Tu mám ten taký základný pôdorys. My, čo sme sa bavili na tom našom stretnutí, vlastne toto, čo tu máme, tá modrá časť, alebo teda tam, čo teraz kreslím, tak to máme ako keby vstup, tak nech to vysvetlím, tu je vstup do domu. Toto je tá chodba. A tu máme teraz vchod do kuchyne, tu je teda do tej kúpeľne a tu sú tie pôvodné dvere, ktoré máme do tej, teraz tam je tá posteľ a ten východ vlastne na to podkrovie, kde chceme dať to schodisko. No a keď som pozrel vlastne rozmerovo, že to tam máme tých 4,5 metra vlastne na tú dĺžku, tak čo sa týka schodiska, bez problémov to tam vieme zmestiť, ako keby výškovo to schodisko tam vyjde, aby, keby to bolo teda na tú celú stenu, len potom nám vznikne jeden problém a to je to, že keď tam chceme dať také plnohodnotné dvere do tej zimnej záhrady, tak viac menej tu nás dostávame sa možno na nejakých možno 90 až meter. A tie dvere, čo je za mňa celkom málo, to bude také ako keby, viete, ako keby balkónové dvere. A preto som uvažoval, že ako s týmto, čo by sa s tým dalo vymyslieť a prišiel som s takýmto riešením. Vysvetlím vám to na tom druhom ako keby načrte, ktorý vám za chvíľu prepnem. A to je to, že to schodisko, ako keby tie 4,5 metra dĺžky, ho zlomíme a spravíme to na dve tie ramena. To znamená, skratíme to schodisko v tejto časti, aby sme získali čo najviac priestoru na tie ako keby terasové dvere. Tak, ono by to mohlo vyzerať nejako takto. Si to tu takto zapnem. Že vlastne v tejto miestnosti od vstupu asi by som tu spravil nejaký väčší vstup, ak by to bolo možné rozšíriť to, aby vlastne od tohto bola taká hlavná, keď to tak poviem, taká komunikačná zóna, aby to tak evokovalo, že toto je ten hlavný priestor, kam sa má vchádzať. A to schodisko 4,5 metra zhruba na polovicu, teda lomené schodisko, kde odtiaľ by bol východ smerom nahor. A táto časť by už bola ako keby podlaha toho horného podlažia. To znamená, aby sme mali túto časť ako v rovine, aby sme mohli získať väčšie terasové dvere do tej zimnej záhrady. A ako by to celé teda fungovalo v rámci tej kuchyne a v rámci tohto prepojenia. Tú kuchyňu, viem, že sme sa o tom bavili na našom stretnutí. Mne to tak vychádzalo z hľadiska toho, aby tá kuchyňa bola funkčná, aby tam bolo všetko ako keby navrhnuté správne, aby nebola menšia ako teraz. Tak mi to vyšlo tak, že aby sme nemuseli búrať tú špajzu, takto, tak okno v kuchyni by som zachoval, nerobil by som z neho nejaké terasové dvere, ale tú kuchynskú linku by som teda potiahol pod tú stenu vonkajšiu s oknom. Tam by mohol byť dres, tu mám napríklad varnú dosku, dvere do špajze by sme zachovali, táto RM a táto skrinka tu by mohla byť, že vysoká vlastne chladnička, rúra, mikrovlnka. Otázne je potom, to je vec, ktorú ešte ako keby vieme potom doriešiť, je to, že či tento prechod zamurovať a spraviť potom v tejto časti nejaké ďalšie úložné skrinky, nejaké priestory, alebo potom nechať ten priestor, že by sa chodilo takto kol dokola. No a toto máme ten priestor tej deliacej priečky, kde teraz by mal byť asi aj ten komín, ako sme uvažovali, že tam je tá hrubá stena by tam mala byť. Ja si myslím, že z môjho pohľadu by som išiel
tú kuchyňu spraviť čo najfunkčnejšie a teda by som nechal aj tieto skrinky tam. A ten prechod do tej kuchyne trošičku zúžil, ako keby záleží od toho teda, čo statik povolí, ale pokojne to môže byť takto, že tá kuchyňa by bola do L-ka, táto časť je vlastne plná, je celá tá stena, čiže nenarúšame veľmi tú nosnosť tej steny. Takisto nechať tento stĺp na konci, by nám to pekne zalícovalo s tými skrinkami, čiže od tohto pohľadu by bolo, ako keby bolo jasné, že vchádzame do kuchyne, ale ten hlavný priestor na vonku do tej kvázi obývačko jedálne v tej zimnej záhrade by bol tadiaľto. No a to, ako by sme potom už rozmiestnili tú zimnú záhradu, tak to si myslím, že vieme sa na to pozrieť potom už ako keby v ďalšej fáze. Ja som tu zatiaľ spravil len nejak jedalenský stôl, nejaké sedenie a ako ste napísali nejaké kvety alebo proste nejaký bežecký pás alebo niečo, čo by ste tam ako chceli mať. Myslím si, že toto je teraz na celú šírku toho domu, ale dá sa to aj skrátiť, ako my to vieme pekne, aj tu tam som si všimol na fotke, že tam máte nejaký odkvap, takže dá sa to trošičku skrátiť. Len ide teraz o to, aby sme najprv premysleli, že či by vám to takto funkčne ako keby sedelo s tou vašou predstavou. Lebo to, že potom či tú sedačku, ja som ju dal zatiaľ otočenú smerom do záhrady, predpokladám, že asi tam to dáva najväčší zmysel, aby ste sedeli a mali výhľad do tej záhrady. A toto je tá stena od suseda, aby to bolo vlastne v takom, aby ste mali to súkromie. No a pripravil som ešte potom k tomuto takýto náčrt, že vlastne toto je tá pôvodná, to je tá fotka, ako to máte teraz. A k tomuto tento pohľad by bol potom takýto, keď to vezme ako keby od vstupu do tej kuchyne, že tu je to pôvodné okno. Ja to budem takto vymazávať. Tu je tá stena, ktorú by sme tam nechali, aby tá kuchyňa bola do toho L-ka. Toto sú dvere do tej komory. Tu by boli samozrejme tie vysoké skrinky, alebo potom keby sme ich dali napríklad tu, tak môže byť aj tu na chladnička, rúra, mikrovlnka a potom v tejto časti spraviť už len nejaké nízke skrinky. Ak by vám to takto bolo lepšie, dalo by sa to aj takto, preto to záleží od toho teda, že ako si to odkomunikujeme, že či by to vôbec ten základ takto sedel a potom sa môžeme pozrieť na to funkčné, ak by ste chceli teda, že čo s tým ďalej, ako to celé už zariadiť. No a vlastne toto by bol ten pohľad smerom do tej terajzakovej tá spálňa. Takže okno by sme zachovali, kuchyňa by zostala a tam by bolo to schodisko lomené smerom nahor. A tu by sme mali východ do tej zimnej záhrady. A ja by som tam išiel, aby sme tam získali čo najväčší ten priestor, možno až nejakých 1,80 m až prípadne keby sa nám to zmestilo až do 2 metrov, aby tie dvere, keď otvoríte a budete to mať celoročne povedzme otvorené nejaké skladacie dvere, napríklad, viete, také ako keby krydlové, že sa zložia na tú stenu, na tú ľavú, tak vlastne máte celý ten prechod, máte ako keby voľný. Pardon, lebo toto som si... Tak... Čiže toto by bolo ako jedna z možností a v tej miestnosti potom nejak taký rýchly náčrt. A čo je jedna ďalšia zmena, lebo tam teraz vy tam máte vlastne tu na to okno do toho vonkajšieho priestoru, ktorý zatiaľ nevyužívate, tak samozrejme tu, ak by sme išli tým schodiskom takto a tu by sme nechali možno nejaký meter, tento prechod, tak jasné, že to okno teda potrebujeme potom skrátiť, že by to bolo také ako schodiskové okno. Čiže takto mi to vyšlo zatiaľ najlepšie, aby sme mali splnené tú požiadavku toho, že máme ten pohodlný východ na tú terasu a máme to aj prepojené s tou kuchyňou, lebo tu čistej kuchyne to vezmete a prejdete len tadiaľto, ale to bude takto prepojené cez tie otvorené, ako keby otvorený prechod, tak je to stále ako súčasť, by som povedal, tej kuchyne, čiže nie je to také, že to obchádzate niekde cez pol domov a nosíte tie veci na druhý koniec domu a ako keby
vynášať z tej kuchyne do tej jedálne v tej zimnej záhrade, teda si myslím, že bude takto v pohode. Takže budem rád, keď možno takto sa na to pozriete, prejdete doma s manželkou a môžeme si dať vedieť, že čo si o tom myslíte. A teda, či vám to stačí takto rozpracované, alebo teda aké sú ďalšie tie požiadavky z vašej strany, že či potrebujete nejaký presný rozmer toho schodiska, alebo nejak detailnejšie sa už zaoberať možno tou zimnou záhradou. Ja som to zatiaľ vymyslel takto ako keby funkčne. A tu som si začal pripravovať nejaký náčrt tej zimnej záhrady, ale hovorím, to už záleží od toho, že či potrebujeme aj domysliť zatiaľ aj reálne ten presný rozmer tej zimnej záhrady, alebo len takto orientačne, že keď si povieme, že toto máme tak, ako sme sa bavili, že to má dáme 3,5 metra alebo 4 metre. Potom tu na tie schody, že či tu budú, hej, koľko bude tých schodov, že vy ste tam už mali vlastne ten nejaký návrh tam tej záhrady, alebo teda toho exteriéru. No a potom teda, ak to bude sedieť, tak samozrejme toto celé má vplyv, tá podesta má vplyv aj na to, že čo spravíme ešte, lebo vznikne nám tu ešte taký rovný priestor na tom poschodí. Takže v tej druhej fáze môžeme sa pozrieť potom aj na to rozloženie tých izieb na tom poschodí.